Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Je nový rok a vás sami vidíte proste. Vidíte iného pána Jurečku, hej. Som bežný človek, už nemôžem povedať obyčajný. Chcem moč. Moč. No, pri moči, moči, moči. Lebo každý túžil po moči. A teraz majú moč. Majú moč s ožatým Jurečkom. Tak to berte tak. Je ten človek ožatý. Lock? Down. Down, hej? Tak. Je na vaše uvážení, ako mňa považujete, či som ešte človek, alebo už nie som človek, ako občiansky tribunál a Melešovci to samozrejme si vystrihajú a tak ďalej. Nech sa páči, strihajte si. A som smutný z toho. Ja som nahý. A? Lock. A down. A nehýbajte sa na mňa, akože, však, a nehýbajte sa, akože, čo chcete, akože, neverím, neverím, to nie je možné proste, dáva to nejakú logiku, priateľ, akože... Hovor radšej kamarát, lebo priateľ, keď hovoríš, tak to... Tak dobre, radšej kamarát. Je to veľmi zle. Milí priateľ, akože teraz sledujete ako taký novoročný príhovor ožartého, príklad ožartého, akože má niečo vypíte, akože človek, akože... Ja som pán svojho tela. A ja som vás neohýbal. Som pri zmysloch. Túžim po moči. A ja som si tu sa nalogal, aj som downoval. A teraz vidíte, že môj priateľ je umelec. Je zaliedný svet, maj na duši vrázky, tak málo je. Otevří oči, tej úspecha nám. Lock. Lock. A down. Do deriva dišne ja. Igor, spievaj. Ja sa snažím, ako ja sa snažím nájsť tie slova, ako... Pali. No, tohto pána umelca, ako vynechajte z toho. Dobre, som najebaný, a čo? Ivanko Voznári, no prepáč, áno, som pil, a čo? Prepáčte ľudia, no. Ober najebaný, hej, aby ste videli, tu je kokot Jurečka. Tvojimi prijebanými vidami. Videli ste ma najebaného, proste najebaného človeka, áno, videli ste ma. Prepáčte, musím, on sa nesem vrátil sám. Ľúbim sviečky. Neviem. A tu je jeden kokot. Tento kokot vám hovorí proste, aj keď je kokot. A to som ja, Igor Jurečka, najebaný. Áno, už je druhý deň. Takže mi priateľia, šťastný nový rok. Majte sa pri. Takže, uvedomte si, že naši psi... A ja, že som kokot! ...parlamente!